utekla som z domu. Budem už navždy s tebou. Koho zabijem? Ty demenci, jeden horší ako druhý. Nemôžeš takto odísť, ja ťa musím trošku naklepať. Jak rezeň. Ďakujem. Ak ste mi prišli dávať kázeň, môžete rovno odísť. Bohu, ešte chce niečo povedať. Ja cítim... Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.